Rukojemnícka dráma vrcholí. Máme srdce, operujeme. Nechci si. A mocný v štáte. Rozhodli jsme se pro spolupráci záchranných jednotek obou našich zemí. Teraz hrajú o všetko. Máte poslednú šancu veci upratať, lebo potom začneme upratovať my. Strhujúce finále napínavého seriálu. My musíme zistiť, čo sa tam deje. Když v tom umíš chodiť, tak z toho dokážeš i vybrusiť. Žiadam ťa o rezignáciu. Nebude to iba podradského výboje, čo im zlomí ves. Opakujem, poručík Andrej je tango. Ultimátum. V sobotu o 20:35 na Jojke.